kým tí pôvodné spoty sa dajú označiť ako Mockumentary 2.0, tak my sme prišli s konceptom, ktorý sme si pracovne označili Mockumentary 3.0. V Kauflande riešim komunikáciu s dodávateľmi. Hrdinka tohto spotu, lingvistka Emilia, to mala pomerne ťažké. Je to už bol to už 5. spot série, veľmi úspešnej, obľúbenej, o nespokojných zamestnancoch. A naviac tento spot komunikoval ten istý produkt ako predchádzajúci spot s kamionistom Ďusím, slovenské výrobky naše naj. Ale napriek tomu ľudia tento spot majú veľmi radi a zdá sa, že zo všetkých spotov vlastne najradšej. Koncept nespokojných zamestnancov má svoj veľmi výrazný štýl, ktorý zároveň v niečom je aj pomerne obmedzený a my sme hľadali spôsob, ako ho ako keby refreshnúť, ako nájsť nejaký nový prístup k nemu. Predošlé spoty boli takou kombináciou dokumentárnych scén s takými veľmi silno štilizovanými až Wes Andersonovskými scénami. Ale tentokrát sme tú paletu trochu ešte rozšírili, aby sme ponúkli akoby taký refresh, taký nový pohľad na celý koncept. A pridali sme niekoľko výrazných štýlotvorných prvkov. Poprvýkrát cestujeme do histórie hlavnej postavy. Prvýkrát sme použili komiksové prvky, či už ide o také animácie známe z komiksov alebo biele pozadie. Používali sme split screen. A vlastne poprvýkrát v celej sérii sme použili profesionálnu herečku a nie amatérskych hercov alebo úplných nehercov. Spot o Emílii je zámerne najviac štilizovaný z celej série. Ľudia predsa len už tie spoty poznajú a chceli sme im ponúknuť niečo nové, takže preto sme sa vydali cestou výraznej štilizácie. Erteple. Erteple?